Všetko bude dobre, neboj. A nezabudni, po 7 žiadne jedlo. Prečo nemôžeš ísť po 7? A čo má dobre dopadnúť? No ja tu budem stať, kým mi to nepovieš. A tajnosti ešte nikoho nezachránili. Každý má právo na súkromie, Jenny. Aj na tajnosti. OK, prepáč. Ak chceš, môžem odísť. Odchádzam. Možno aj z nemocnice. Počkaj. Zajtra idem na operáciu. Budú mi odstraňovať nádor na nohe. A to mi hovoríš až teraz? Potrebujem byť sám. Nepovedal som ti to, lebo ty si už možno zdravá. Máš sa tešiť, nie sa strachovať.